Čaute, som Toma, vítam vás do natáčení tejto hororovej, ktorá sa nazýva... Prečo to ideme hrať? Dobre, nebudeme zdržiavať a ideme si rovno zahrať túto nádhernú, veľmi dobrú hru, ktorá je od 7 rokov a ideme rovno na to, takže dáme New Game a za to, že sme takí dobrí, tak dáme Insane. Ani my sme slabí, my dáme normál, my dáme úplne normál. Takže píšte sa tam také všelijaké tie hovadiny, že proste sme tí, jak sa to volajú, tí paparazzi, ale nie. Prišla nám nejaká správa či čo to a my vlastne teraz máme zistiť, čo sa deje v tom hororovom dome. Takže krásne nám tu hra rádio. To prší či tak šuští? Prší, nie? Či? Nie, prší. To asi to rádio. Ale ja som sa Seems the Arapaho parks are able to be sprayed for infestation of bugs. Ale nie, dobre. Aha, takže rádio sa nám zničilo, keď sme sa priblížili k tomuto domu. Mount Massive Asylum. Krásne. Ježiš, to vyzerá jak z Harryho Pottera, ten nádherný domček. Bum. Nevadí, aspoň sa budeš viacej bať. Dobre, takže zoberieme si nejaké spisíky. Prečítame si. Neprečítame, klamem vás. Zoberieme si bater. Prečo to tak seká? Čo to má byť? Čo som to dal? Prečo som zaplatil za otázku? Čo som zaplatil, hm? Ako čo si mi zaplatím za frapsko, ktoré mi zle ešte aj seká, hej? Dobre. Tak ako sa voláme? Miles Uspuhur. Tak krásne nádherné. Môžeme aj dať nočné videnie. Krásne môžeme priblížiť a nádherné aj nočné videnie môžeme dať, takže wow. Otvoríme si dvere krásne. Yeah. Zatvorili, tie dvere tak zatvorili, jak neviem čo. Dobre, takže hráme už teraz my a ten dom je krásny. Takže krásne sa vysúva takto kamerka s pravým, to vám vlastne, vám je to jedno, však vy ste radi, že vôbec pozeráte moje videá. Dobre, tak ideme si pozrieť tie dopisy, aha, takže na Capcom sa dajú pozerať dokumenty, ktoré máme, aha, to sú tie dokumenty, čo sme si teraz prečítali. The Whistleblower. Keď mi napíš toľko. Takže... Dvere sa krásne zatvorili za nami, krásne tu majú automatický systém, ktorý... Ja nemôžem ísť dovnútra. No, veď za to. Dobre, aha, však tu nič ani není. Dobre, tak ideme teda prežiť auto. Ideme teda sem. Asi hlavnou bránou sa asi nebude dať ísť, sa je zamknutá, dobre. Tak nič teda. Aha, takže otvoríme takto nádherne, krásne sme otvorili. A ideme, no tak hrad je úplne krásny. Vidíte to? Vidíte, to je úplne nádherný ten hradiček. On sa zasvetilo. To čo tam je? A už zaslo. Dobre, tak ideme k hlavnému vchodu. A on si niečo zapísal. Prečo mám zapnuté shifty? Kam sa? Dobre, takže začíname. Ideme na to. Nebudeme zdržiavať s čítaním zbytočných listíkov, ktoré si on sám napísal. A ideme rovno sem, takže ideme krásne otvoriť dvere. Dobrý deň. Otvorte nám. Haló. Oni sú hluchí, dobre. Ideme doprava? Tak ideme doprava. Vľavo asi nič nebude, zvyčajne vľavo nič nebýva. Tak ideme doprava. Dobre. Prečo už tak dobre vzdychá? Ja nechcem, aby tak pekne vzdychal. Dobre, takže CTRL, krásne. Ideme. A už sa nám to ukladá. Jeee, takže už sme prešli jednu hru. Jednu misiu. Dobre, takže tu nič není. Tak ideme teda ďalej. Dobre, to je krásna fontánka, ktorá nefunguje. A tu je rebrík, takže ideme krásne rebríkom. Dá sa nejako... Aha, to stačilo k nemu prísť. Prečo začína tu hrať nejaká hra, tá hudba? A ideme skočiť. Woo! Čo sa stalo? A ja som jasne... Dobre, tak ideme. Ako sa... Čo sa deje? Musíme ísť zase tam. Tam bolo otvorené okno, čiže išli sme. Ideme do okna. Tu je krásne otvorené. Je to otvorené? Je to otvorené, dobre. Nikto nezatvoril. Ideme tam, skočíme tam, poď, skač.
F-kom, ako F-kom? Ja si musím zapnúť kameru, dobre. Takže mali by sme si... Je tam napísané, že baterky sú náš život. Potrebujú baterky. Keď máme Night Vision, tak viacej žerú baterky, takže... Baterky sú tam pravo hore napísané, takže máme 2 z 10, čiže to je super. Nie je tu nejaká baterka, že by som si zobral. Tak ideme teda sem. Nie je tam nikto, dobre, tak ideme teda ďalej. Nebudeme tu zdržiavať. A tu by niečo mohlo... Čo nie, že... Ó, aké knižky. Ježiš, zase. Dobre, ideme ďalej, nebudeme tu zbytočne zdržiavať sa s televízou. A ideme krásne ďalej. Dobre, tu by aj niečo už mohlo byť, dúfam, že to niečo bude, nejaké spisy. Ó, baterka! Yes! Yes! Máme baterku! Dobre, tak zatiaľ sa tu krásne svieti, čiže to nevyzerá až také hororové. Ó, spisy, to zoberieme. A ječkom. Ječkom krásne otvoríme si spisy. Nič tam nebolo napísané, lebo som si tak prečíta. Prečo tak treska tými dverami? Nie je tu niečo, čo by som si mohol zobrať? Ventilácia sú, no. Musíme sem. Zase skočiť sem. Dobre, je tam niečo? Nie, tam asi sa nebude dať ísť. To čo je za blázna? Dobre, tak ideme teda, tam sa nedajú zobrať, tak ideme sem. Ideme sem skočiť. Dobre. Tak tu nič není, tu vôbec nič není, tak ideme sem. Prečo? Dobre, no tak ideme ďalej. Hudba, prestávam tu hrať na mne ryby. To som odseknúť tú hlavu, no. Ahoj, hlavu. Nie je tu nikde na zemi... Tu má niekde na zemi určite hodenú hlavu. Fuj! Oni sú tu! Tak koľko tam majú hlavu? Tu majú nejakú zbierku trofejí. Nezbierajú trofejí, ale hlavy. Dá sa aj sem hýbať? To je nechutné. To je nechutné. On sa práve povedal, že aký je krásne prepuknutý, on sa hýbol. You got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors for the security control. Čiže potrebujeme dostať nejaký security control, aby sme si odomkli dvere. You have to get the fuck out of this terrible place. Špalok? Tuto za to tyč. A rovno do ryti. Či to vajec? Áááá. Jau. Tento je to krásne vykucháme. Vykucháme si kachničku. Co to bol? Kto to bol? To sa bojím. Ja tam nejdem. On ešte na mňa vyskočí. Ideme za ním? A radšej nie. Dobre. A vyskúšame ísť za ním, niekde sa randa. Radšej si zamkol. No tak dobre, sa nás bojí, radšej utekal preč. Little fake. Jaké malé prasa, či jaké little pig, little pig. To je duch? Čo chceš? Nechaj nás na pokoji. To ti nepoviem, Vyzerá byť ako nejaký pápež. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Dobre teda, tak ideme. Máme nájsť ten security control, čo by mala byť tá kartička taká, čo nosia títo. Ale tento asi nemá, čo? Asi nie, dobre. Tak ideme teda ďalej. Ja neviem, kde mám ísť. Ja chcem ísť von.
Nemôžem to preč. Nedá sa. Tu je kamera? Nie, nie je tu. Dobre. Tak ideme vyskúšať sem ísť. Dúfame, že tu nič nebude. Abo nikto. To dobre, je to svetlé, je to dobre. O, baterka! Yeah. Dobre, mi si baterčočku. Krásne, krásne. Môžem chcem ísť von. Mami! Dobre. Tak ideme teda preč, koľko hodín? No to už je 9 hodín! Si brďo, tak to je veľa. To je veľa. Dobre. Že tomu rozumiem. Dobre, tak ideme sem na dámske a páčke hajzle. Krásne vidíte taký nádherný nápis, že dámske a pánske hajzle, keď to tam napísané nie je iba nakreslené. A hygienika predovšetkým, jak sa patrí. Dobre, tak ideme ďalej. Vykúchali kachničku. A to je kamera, to už mám slabé baterky. Dobre, tak ideme sem vyskúšať. Tu by niečo mohlo byť. To je iba krásne tu strážiť detičky, ktoré sa tu hrali na počítačoch. Určite, ideme sa pozrieť, čo to je za počítač. Aha. Hellman. Značky Hellmans. Tak to je nádherná značka. Dobre, ahoj, jak sa máš? Ja to vlastne natočím. Ty si sexy. Dobre, tak ideme ďalej. Tam sú otvorené dvere, tak ideme tam. Tie hodinky sú tu krásne. Nie je tu niečo? Že som to mohol zobrať? Asi nie. Dobre, tak ideme teda tam. Sem teda. A idem sa pozrieť, či tu na nejaké spisy. Yeah, spis. Hej, niečo. To bol proste nejaký Project Wallrider. Nejaký duch, alebo niečo by to malo byť, takže vyzrazalo to hrozne. Tam niekto je. A jediná cesta je jedine iba k nemu. Tak ideme teda k nemu. Ja sa bojím, že na mňa vyskočí. Dobre, nechám vás na pokoji. O, chlapci, čaute. Ako sa máte? Dobre, čo pozeráte, Jojku? A správy, počkaj, to už je 12 hodín, musím ísť domov. Dobre, vlastne natočím, vy ste sexy. Aj krásne pozeráte na televízor. Myslím, čo som zapísal. Áno, že to som... Pozerajú na mŕtvý kanál. Ja si to kašleme. Či? Dobre, kašleme to. Nemám tu nejaké dokumenty, mám. Proste my zbierame dokumenty, my sme proste nejakí zbierači odpadu. Dobre, tak tam sa asi nebude dať ísť. No, som si myslel. Tam sa nebude dať ísť. Dobre, tak toto otvoríme. Stále 9 hodín, to je nejaké málo. A fungujú vôbec tie hodinky? Fungujú, no. Dobre, prepracované tie hodinky. A na drede vonku fúka vietor. Dobre. Tu niečo svieti. To je ono. Fuj, tá ruka sa mu hýbla, videl si to? Takže to je ono, to je tá, jak sa to volá? Nejaká kontrola, neviem aká. Je security control. Dobre, s tapkom, čo s tapkom? Aha, tu máme prosím, tak tu máme napísané, že čo máme robiť. Inventory. Aha, tu máme napísané inventory, akože čo máme usledať. Máme tú kartičku peknú. Stále tam sedí ten blázon. Dobre chlapci, ja okolo vás len pravím, len sa vás ešte trochu natočím, aby som mal trochu lepší záber. Tý kanál. Dobre, čaute. Ideme preč. Dúfajme, že nám nič nespravíš. Ideme preč. Jak je dobrý metrik, že si vymýšľaš. Čo spravil? Fuj, blázon. Teba si natočím nejaké spekničky. Dobre, ideme od neho čo najrychlejšie preč, lebo bojím sa. Bojím sa, že ma spapa. Dobre, ideme toto preč. Nebudeme tu zbytočne čakať. Odchádzam. Ja odchádzam. Našou úlohou je vlastne natočiť všetko, čo sa dá. Aby sme potom... Tam túto, no. A ešte sa pozriem, či tu náhodou niečo neviem. Tu je asi zatvorené. No to je zatvorené. No mohli by to štánky, čo sú tu. Jaký krásny obraz. Dobre. To som zabol povedať, že našou úlohou je vlastne... Ja to nikde nedopovedám, stále ma tu niekto prerušuje.
Proste našou úlohou je natočiť všetko, čo sa dá, aby sme vlastne dokázali, čo ja viem, že tu zabíjajú ľudia alebo niečo také. No ale mali by sme tu natáčiť úplne všetko. Takže, ale nemáme toľko baterky. Ideme sa sem pozrieť. Niečo mohlo byť. Niečo. No, baterka. Oni sa zatvorili dvere. Ja sa bojím. Nie. Dobre, tam nikto nie je, dobre, tak my ideme preč odtiaľto. Čo je toto? Security. To nie je to ono? Nie je to ono? Je to ono? Yes! Je to ono. Ideme sem teda. Zatvoríme. A čo tu máme robiť? Ideme sa sem pozrieť na tento počítač, je Windows Vista. Nejaký papierik. Čo tu máme vlastne robiť? Aha. Asi k počítačom, dobre. Tak ideme sa k počítaču pozrieť. Takže krásne tu píše nejaký vírus. Tam sú nádherné kamery, môžeme sa pozerať. A už sa to ešte. Takže sa budeme pozerať na kamery. Že kde je kto aký blázon. To čo robí? Aha, takže musíme reštartnúť, to je naša ďalšia úloha. Reštartnúť generátory. Je tu niekto? Tu sú skrinky, rýchlo do skrinky. Natočíme ho. Čo si zapísal, typako? Aha. Nejaký Chris Vojenka. Aha, asi ten, čo nás tu poslal. Little Pig. Budeme ho volať Little Pig. Keď tak, to je jeho obľúbená hláška. Little Pig. Nepozeraj sa tak musím na mňa. Choď preč, ja nechcem, aby si tu bol. Zmizni. No, vidíš, že sa to dá. Vidíte, keď ma počúvate, tak to dopadne dobre. Dobre, dámy a páni, tak tuto by som ukončil prvý part Outlastka. Už sme sa dosť báli na to, že to bol prvý part, tak už sme sa fakt, že dosť zlákli. Takže tešíme sa na ďalší part. A na ďalšom parte mi napíšte, že či chcete, aby Robko hral, alebo ja. Čo chcete, že kto chcete, aby viacej hral? Robko, lebo ten viac učí. A viac píšte, takže to bude oveľa lepšie a krajšie natočené. Dobre, takže určite chcete, aby Robko natáčal, aby to on hral. Takže dobre, takže uvidíme sa pri ďalšom dieli alebo pri nejakom ďalšom videjku. Takže čaute.